sme v Podpoľani, som doma, vo voľnom čase zdravím veľa času, či s malým, alebo s rodinou. A vždy, keď som tu na bicykli bol na Korčuliach po sezóne, tak sa rád zastavím na 12-ku a vychutnám si. Pivo Masaryk vzniká v rezorte Masarykov dvor, kde sa momentálne nachádzame. Máme produkciu 5 druhov piva, máme ležiaky, máme aj špeciály. Vyzdvihnem tie ležiaky, máme dobrý ležiak desinu polotmavú. Takisto svetlý ležiak 12 je veľmi výborný, doporučujem. Naša novinka, tmavý ležiak 13, sladovitejšia chuť, jemná horkosť. Pivo Masaryk je vyrábané z veľmi kvalitných surovín. Naše pivo vzniká v pivovare, kde sa spája história s modernými vecami, čiže tá technológia je inovatívnejšia. Ja som to vnímal od začiatku, ako čo tu bolo, lebo tajto som mal cestu do školy, sme chodili do Zvolena, aj tam som hral hokej, potom v tom doraste. Tak sme cestovali tajto každý deň, tak ja si to pamätám presne, ako to bolo neprerobené a staré. To začalo celé prerábať, prvá budova, druhá, tretia, začalo tu vznikať taký nový areál postupne a teraz je to už, dá sa povedať, vybudované. No ako veľa ľudí sem príde, čiže tu majú ubytované kone, alebo sú to také preteky, alebo také pre deti teraz sa tu otvorili tieto veci, čiže to je také rodinné, ako to Podpoľanie sa celé ako bere a vníma. A napríklad aj krsný tu má koňa a chovol ho doma a preniesol ho sem a je tu stále a je tu s ním spokojný. Prvotná myšlienka vznikla v 96., keď som prechádzal okolo opusteného a skátraného areálu. Ten proces bol 15-ročný majetkoprávne sporiadania a ako sme to vysporiadali, tak potom za 3 roky sme to zrekonštruovali prvú etapu. Tých budov a tá história, čo dozadu hovorí, čoho sa chceme pridržiavať, bol to najlepší poľnohospodársky a potravinársky komplex 1920 v Československu. Preto to bolo aj pomenované ako Masarykov dvor na počesť prvého československého prezidenta. My nie sme Kolíba, sme rezort, ktorý ponúka od kongresov, svadieb, rôznych podujatí, rôznych festivalov. Začíname robiť, ako boli Dni Brinze, otvorenie krásneho ihriska pre deti. Keďže robíme oslavy, robíme, ako som spomínal, tie svadby, eventy a dokonca sa dorába vzadu aj veľká kongresová hala. Takže nie Kolíba, ale rezort. A súčasťou rezortu je klasická slovenská kuchyňa, kde sú podávané jedlá, ktoré korešpondujú vlastne s slovanskou a slovenskou gastronómiou. Vzhľadom na to, že využívame, ako som spomínal, komodity titu jahňacieho mesa, hovädzieho mesa, spracovávame baraninu, máme samozrejme syry. Tu máme vlastne hovädzí chrbát, ktorý sa bude piec v celku, alebo si urobíme vlastne stejčiky z neho. Je to vlastne 3 dni len zavesené, kolienka zavákované, opäť sa zošokujú, aj čerstvé. Na jedálnom lístku nechybajú jedlá, ako je baranina, či už paprika, šperkel, alebo tá jahňacinka, či už je to kolienko s nejakými zemiačikmi, ktoré mimochodom tiež máme vlastné. Celou myšlienkou nášho rezortu bolo v podstate sprepojiť tradíciu, históriu a spojiť sa s tou turistickou časťou ako Podpoľanie, ktoré je chránenou krajinnou oblasťou a prepojiť túto myšlienku tu s celým rezortom. Každú jednu budovu alebo prvky, ktoré sme tu stavali, sme spájali s týmto. Napríklad aj wellness sme prepájali tak, že jednotlivé sauny sú tak aj pomenované, alebo aj detaily fujary sú v nich spomenuté. Máme tam podpoľanskú drevenicu, v masárskej miestnosti máme veľkú tapetu vodopádu Bystré. S tým sme prepojili wellness, aby sme dospojili do rezortu. V okolí máme veľa zaujímavých pamiatok, turistických pamiatok. Samozrejme máme aj veľa cyklotrás, ktoré sú tu v okolí teraz budované. To znamená, že klienti sa u nás vedia zapožičať bicykel a priamo môžu na cyklotrasu vyraziť, kde vidia okolitú krajinu. Tiež je tu veľa turistických trás, ktoré sa nachádzajú priamo na Poľane, ktorá je chránená krajinná oblasť a tiež je zapísaná v UNESCO.